Tak ahojte, ja som Potkan. Tento pomienok už roznášam druhýkrát na ceste Bratislava Humenné. A prečo som sa dal na toto posolstvo, tak neviem, chcem tak pomôcť ľuďom doručiť tento pamienok pokoja a šíriť to čaro Vianoc. Som rád, že som tu na už po druhýkrát a je to super zabava s priateľmi. Cítim sa to fajne, tak na budúci roky to odporúčam a dojde aj tým sem. Si vítaný medzi nami.